Pozrite, aké majú tučné brucha. No, lebo sa napchávajú. Radosť popradských škôlkarov po tom, čo sme im ukázali, aké si vtáčie reštaurácie. Sikolka, papa. Snímajú ich až 3 webkamery tatranských ochranárov. Stravníkov je ale čoraz menej. Počas 4 rokov, ako robíme tieto živé prenosy, je naozaj vidieť, že tých malých maškrtníkov ubúda. Nielen pri krmidlách, ale aj v prírode. Veď si len spomente, kedy ste naposledy videli vrabca. Aj iné, kedy si bežné druhy sú už veľká vzácnosť. Prečo? Zmeny v životnom prostredí, chemizácia v poľnohospodárstve alebo v lesníctve. Takisto ľudia prestali chovať domáce zvieratá a od tých psov sa tie vrabce nedochovajú. Čo im ale naservírovať, aby to naozaj boli hody a nie v úvodzovkách posledná večera? Najvhodnejšie sú semená rastlín, prípadne loj. Určite nič solené, udené, pražené. Ani žiadne cestoviny, pretože to by ich mohlo zabiť. Najlepšie je, keď majú krmidlo plné hneď ráno, vtedy si najintenzívnejšie doplňajú energiu, ktorú stratili počas mrazivej noci. Oni nám to cez leto vrátia, pretože nás zbavujú dotieravého, nepríjemného hmyzu. Aj pre dobrý pocit či radosť detí to určite stojí za to. Ďaťa! Počkajte, nevidím! Asi hlasnejšie nám to dajte! Hlavné to bolo. Marek Nenčák, televízia Markíza.